Tu niekde pribudne Bratislave ďalšia nemocnica. Tentoraz však ide o nemocnicu novej generácie zo siete zdravia, kde hrajú hlavnú úlohu inovatívne technológie. Tie sa tam plánujú presadiť nielen pri liečbe pacientov, ale môžu pomôcť aj s uľahčením práce samotnému zdravotníckemu personálu. No a dokonca sa už zapojili aj priamo do procesu projektovania nemocnice. Ako? To sa už teraz dozviete. S návrhom nemocnice novej generácie, ktorá vyrastá na bratislavských Boroch, pomáhala aj moderná technológia v podobe virtuálnej reality. Tá poslúžila ako pracovný nástroj pre testovanie architektonických návrhov v interakcii s interiérovým dizajnom a inštalovanou medicínskou technikou. Takto mohol vzniknúť aj model technologicky vyspelej hybridnej operačnej sály. Nemocnica novej generácie bude mať 14 operačných sál. Táto konkrétna sebe nesie okrem technológie alebo vybavenia klasickej operačnej sály aj tzv. Angiograf, čo je zariadenie, ktoré umožňuje online prenos rentgenologických snímkov počas operácie pre operátora. Práve vďaka virtuálnej realite sa vo viacerých priestoroch podarilo vyriešiť architektonické a dispozičné problémy, ktoré by mohli v skutočnej budove nastať. Máme pripravenú pacientskú izbu, máme pripravenú porodnú izbu, máme pripravené ambulancie, dokonca vstupný vestibul s centrálnou recepciou. Toto sú všetko modelové schémy, ktoré nejakým spôsobom replikujeme v rámci výstavby tej nemocnice. Čaká nás doba autonómnej dopravy a nevyhne sa jej ani zdravotníctvo. Už teraz pritom existujú rôzne robotické zariadenia, ktoré dokážu samostatne pomáhať v mnohých oblastiach. Patrí medzi ne aj automaticky navádzané logistické vozidlo AGV. Dokáže uniesť až 50 kg nákladu rôzneho zdravotníckeho materiálu a dokonca je schopné komunikovať s ďalšími technológiami v nemocnici. Hovoríme o tom, že si musí vedieť otvoriť dvere, privolať výťah, nastúpiť do ňoho, opäť vystúpiť na inom podlaží a zaparkovať daný tovar na konkrétnom mieste. Okrem toho, že toto vozidlo má pojazd a smerovú manipuláciu, je schopné teda tovar aj dvíhať a spúšťať, čo je praktická záležitosť pri nakladaní do regálových systémov. Robotický pomocník sa po vopred naprogramovanej trase autonómne pohybuje rýchlosťou 30 cm za sekundu a samostatne si chodí nabíjať aj svoju batériu do nabíjacej stanice. Vozidlo AGV je samozrejme vybavené senzormi, ktoré zabránia jeho kolízii s objektmi na danej trase. V prípade, že takéto vozidlo zdetekuje prítomnosť prekážky, či už pohybuje alebo nepohybuje, zastavuje v bezpečnej vzdialenosti. Okrem rôznych moderných medicínskych prístrojov bude mať personál v nemocnici novej generácie k dispozícii napríklad aj automatický dávkovač liekov, ktorý nahradí manuálny spôsob prípravy liekov, pri ktorom môže dôjsť k chybe aj zlyhaním ľudského faktora. Zariadenie pripravuje lieky na základe predpisu z informačného systému a balí ich do vreciek určených pre konkrétnych pacientov. Zariadenie teda obsahuje kanistre liekov. Tieto kanistre liekov sú nakalibrované presne na konkrétny typ lieku, na konkrétny typ tablety alebo kapsuly, ktorá sa vlastne do toho kanistra vkladá. Samotný ten kanister obsahuje čip a v tomto čipe je zakodovaná informácia o tom lieku. Je tam informácia o tom, aký je to teda liek, aká sila toho lieku tam je, dokonca tvár a aká farba toho lieku. Ak sa v kanistroch nenachádza špecifický liek, je možné ho dodatočne pripraviť v časti, ktorá sa nazýva STS. Tá sa dá použiť napríklad aj na prípravu polovičného dávkovania lieku. Lieky sú potom mechanicky spustené z kanistrov do spodnej časti zariadenia, kde sú uložené do vreciek, ktoré sa zatavia. V ďalšom kroku máme taký stupeň kontroly, kde každý jeden balík, ktorý je pripravený týmto zariadením, je odfotografovaný do toho systému nášho informačného, je porovnaný s databázou liekov, ktoré máme nafotené. Porovnáva sa tvár tablety alebo kapsuly, porovnáva sa veľkosť, farba. Takisto počet na základe tej preskripcie, ako náhle by prišlo k tomu, že je tam nejaká tableta, ktorá je buď navyše, alebo potom je tam poškodená tableta, tak je to odhalené týmto spôsobom. Ďalším bezpečnostným prvkom sú prázdne vrecká na začiatku a konci balíka, takže zdravotné sestry vedia, že balík obsahuje kompletnú dávku liekov. Každé vrecko s liekmi má navyše 2D kód pre spárovanie s konkrétnym pacientom. Ten slúži ako finálna kontrola a nesie v sebe aj informáciu o čase podania liekov. Automatický dávkovač liekov, ktorý bol úspešne odskúšaný aj v nemocnici siete Svet zdravia v Michalovciach, navyše výrazne šetrí čas
čas zdravotného personálu. Taký optimálny počet tých tablet je zhruba 5 druhov tablet v jednom balíku, čiže ak sa bavíme o tejto forme, kde máme viacero tablet v jednom balíku, tak tá rýchlosť samozrejme sa pohybuje niekde okolo tých 50 za minútu, takže je to 3000 balíkov za celú hodinu. Nemocnica novej generácie siete Svet zdravia, ktorá sa v Bratislave práve buduje, by sa vďaka najmodernejším technológiám mohla stať inšpiráciou aj pre ďalšie zdravotnícke zariadenia po celom Slovensku. Snáď sa tak môžeme tešiť na úplne novú dobu slovenského zdravotníctva.